V minulom roku sa uskutočnil prvý cyklus školení degustátorov, ktorý pripravila Vinná cesta Záhorie. Bol veľmi úspešný, pretože ho absolvovalo až 80 záujemcov. Z nich sa 27 prihlásili na štátne certifikačné skúšky, ktoré úspešne zvládli. Tak nás to troška povzbudilo v tom, že by bolo asi vhodné, aby sme v týchto školeniach pokračovali. A preto sme sa rozhodli, že v tomto roku už to troška upravíme, aby to malo takú nejakú školskú, by som povedal, kultúru. Takže začíname s tým kurzom teraz v nedeľu a tie kurzy budú pravidelne každú nedeľu o 9. hodine, vždycky to bude 2 hodiny. Celkom sa uskutoční 5 školení, len s jednou prestávkou, pretože je medzi tým Veľká noc. A v tých školeniach bude zabezpečené vlastne všetko to, čo sme v tom minulom roku uskutočnili. To znamená teoretická príprava, praktická príprava, vyskúšanie si degustácie a odborné poradenstvo. My sme na našej stránke Vinná cesta Záhorie www.vcz.sk vlastne urobili upútavku, je tam aj uverejnený program tých školení, kedy, v ktorú nedeľu sa čo bude diať, ale vzhľadom k tomu, že teda ten minulý rok nám ukázal, že to stojí aj nemalé prostriedky, pretože musia sa pripraviť vzorky, nejaký čas, tak tento rok to školenie už bude za úplatu a tá úplata je 10 eur za celé školenie. Ja by som týmto chcel pozvať záujemcov o vyškolenie, prípadne záujemcov, ktorí by mali záujem robiť si aj štátne certifikačné skúšky, keby v nedeľu na tú 9. hodinu prišli a vlastne celý tento kurz by s nami mohli absolvovať a tak sa troška viacej dostať do tajomstiev degustovania, že to nie je vlastne len o pití, ale že to je naozaj tvrdá náročná práca a dozvedieť sa odborné názory, dozvedieť sa odborné podmienky a naučiť sa aj niečo z teórie ohľadom vína a jeho prípravy, spracovania, hodnotenia a samozrejme aj someliérstva, to znamená ponúkania.